Ja som ti už hovoril. Nie, ja som ti už hovoril. Ja som ti už hovoril, že nechodíš na mňa. Mišenko, počkaj. Minútku, Miško. Mišeno. Minútku, však ja sa s tým budem rozprávať. Miško. Nie, ja som ti už hovoril, nie, ja som ti už hovoril. Ja som ti už hovoril, nechodíš na mňa. Počkaj, ja sa tým, Miško. Ale nechaj ma s tebou hovoriť. Ale ja som to nechcem. Ale ja sa chcem s tebou porozprávať, no. Ale ja nechcem. Ale no, Miško. Ja nechcem. Počúvaj ma. Ja nechcem. Vieš, aký si bol zlatý? No. Poď sem. Mišenko, poď sem. Miško. Ja nechcem. Daj preč tú nohu. Ja nechcem. Miško, poď sem. Miško. Ja nechcem. Ale prečo? Daj preč tú nohu. Daj preč tú nohu. Ale on sa s tebou nechce. Ale ja sa chcem evidentne s ním. Ale on evidentne s tebou sa nechce. Počúvaj ma. No, nebuď taký.